Dobrý deň. Ja som Oskar a už sa teším, ako vám teraz spolu s Jankou predstavíme Teacher Lisa AI lekcie pre najmenších. Učiteľka Lisa prináša revolučne nové trendy vo vzdelávaní pre všetkých a preto nezabudla ani na najmenšie detičky. Lisa si pre najmenších pripravila veselé a zábavné spievankové lekcie, plné hravých pesničiek a riekaniek. AI lekcie pre najmenších sú v slovenčine a teraz požiadam Janku, aby nám z časti lekciu pre najmenších predstavila. Učiteľka Lisa chcela rozveseliť a pobaviť aj maličké detičky, ktoré sa ešte nemusia učiť po anglicky. Lisa rozmýšľala celé leto a teraz všetkým rodičom a detičkám prináša veselé spievankové lekcie pre najmenších, a to kompletne v slovenčine. V krátkej ukážke vám časť lekcie predvediem. Alexa, ask Teacher Lisa. Hello. Welcome to my English class. I am your teacher Lisa Green. Read for me. Vítam ťa v tejto veselej spievankovej lekcii. Dneska si veselo zaspievame pesničky o abecede, o číslovkách, o dňoch v týždni, mesiacoch v roku a o farbách. Budem rada, keď pri pesničkách budeme aj tancovať. Tak poďme hravo na to. Are you ready? Yes, I am. Už sa teším na spoločnú zábavu. Poďme si zaspievať pesničku o abecede. A ako auto, B ako bubon, C ako citrón, D ako dom, E ako električka, F ako farbička, G ako guľôčka, H ty si hlavička. Teacher Lisa AI lekcie pre najmenších sú pripravené pre rodičov, ktorí prejavia záujem dopriať svojim deťom kontakt s najnovším trendom vo výuke. Najmenšie deti sa môžu prostredníctvom najmodernejšej technológie bez nutnosti pozerania sa do počítačov alebo tabletov veselo a zábavne zoznámiť s náučnými pesničkami a hravými detskými riekankami. Prihlásením sa na výukový webinár sa zoznámite s AI technológiou a učenie sa z Teacher Lisa si môžete vyskúšať úplne zdarma. Neváhajte a začnite sa efektívne učiť anglický jazyk už dnes. Jedine s učiteľkou Lisou budete natívne komunikovať v anglickom jazyku už za 3 mesiace. Už sa teším na všetkých nových študentov. Dovidenia.